Keď ticho padne, snáď zasiahneš čas, keď prestane srdce byť a dýchanie v nás rýchlo jednaj. Nezaháľaj, život chráň, každý nádych, každý úder ruky znamená nádej v týchto správach. Postihnutého polož pevne tvrdo na chrbát, rozhodni sa smelo, nezaváhaj ani tak, stlač hrudník rýchlo, hĺbkou 5 centimetrov. 30 raz za minútu. Nech srdce znovu zrodí kroky, potom vdýchnuť život do hrude tichej, dvojnásobný vzduch. Pozri, či hrudník sa dvíha, či nech prišiel znova k nebu, znova. Pomer 30 ku 2, to je tvoja cesta k záchrane. Nezastavuj, nevzdávaj, život v rukách máš práve. Ak dieťa to je malé, začiatočné vdychy preč, potom ako u dospelého správny rytmus daj. Nech dýcha znova, nech žije, nech sa vráti späť. Záklon hlavy pomocou ruky, dýchacie cesty spriechodný. Bez stromia a dychu, tvoja pomoc je neoceniteľná, v dobrom svetle zasvieti. Neprepadaj pánike, buď pevný a statočný. Záchrana je v tvojich rukách, každý úder, každý vdych, každý dotyk je potrebný. Pamätaj rýchlosť hĺbka a presnosť v prvých minútach. To rozhoduje, či v srdciach ešte láska, život ďalej bude znieť v tónoch. Nezabudni volať pomoc, číslo 112, lebo každý príbeh záchrany začína odvážnym skutkom a položiť. V rukách laika môže spočívať nádej, život zachrániť. Nezabudni volať pomoc, číslo 112.